ďalším druhom, ktorý k nám prilieta trošičku neskôr ako kolibkárik, čipčad, je kolibkárik z Pevavy. Naozaj niekde začiatkom apríla k nám začínajú priletovať a ja konkrétne si ho pamätám, keď som ešte začínal s ornitológiou, to bolo v nejakom možno 96. alebo 8. roku, bol som v lese a v tom čase neexistovali žiadne MP3, ani internet poriadne neexistoval, tak jedine, kde som sa mohol naučiť tie hlasy, boli také magnetofónové pásky. Neviem, že či tam náhodou aj tento druh nechýbal, ale bol som v lese a strašne mi niečo pripomínalo Pinku. Tak, ale že není to úplne Pinka, tak nejako divne, moc pravidelne sa to ozýva, že čo to je. Tak som utekal rýchlo do lesa, teda do lesa za tým vtáčikom, v tom lese som bol, a zrazu vidím taký maličký zelený vtáčik na mňa a podobá sa, akože je to také úplne neznáme, naozaj do zelena sa ozýva, že kurník šopa, že čo to je. Tak som začal listovať knižku a pri tom jednom druhu bolo napísané, že upomína na hlas pienkavy. Pienkava je po česky Pinka. A to bolo to, podľa čoho som si ho zapamätal. No, ja mám k tomu aj takú poviedku, že, alebo takú prúpovídku ja hovorím, lebo to úplne poviedka nie je. Je tá Pinka, a pričom Pinka sa ozýva, je to tá žena, a žena musí mať vždy posledné slovo a stále stupňuje tú hádku a podobne, ona kričí, že čo to robíš ty trulo? Čo to robíš ty trulo? Na tento kolibkárik z Pevavy, tak to je ten kolibkárik, jemu sa nechce hádať a on kričí, že čo to tu robíš, ty, no tak teda, dobre, tak čo už. Čo to tu robíš, ty, no tak teda, dobre, tak čo už. Takže ten hlas zo začiatku sa síce stupňuje, ale potom ide postupne tak dostratená a chýba mu ako keby taká koncovka tej Pinky. No čo sa týka biotopov, tak nájdeme ho naozaj v rôznych lesoch, ale veľmi zaujímavé, bol som sa s ním stretol v oblasti Štrbského plesa, aj v oblasti Tatier všeobecne, kde s jedným kamarátom sme boli a učil som ho rozpoznávať nejaké vtáčie hlasy a on stále si myslel, že tento kolibkárik spevavý, že to je Pinka, tak som ho na to upozornil, že nie je to Pinka, takže pozor si dávajte, Pinka je síce najbežnejší vták, ale nie je to Pinka, je to kolibkárik spevavý. A teraz, aby ste vedeli, že to je pravda, tak pustíme hlas. Takže ide najprv hore. A to je práve kolibkárik spevavý. Takže aj keď budete v Tatrách a budete počuť takýto nejaký hlas,